Sme tu dlho. A stráže spia. Mohli by sme dokončiť náš plán. Skúsme to. Za pokus to stojí. Tieto dvere neprerazíme, takže musíme nájsť inú cestu. Skúsime kanalizáciu, no. Poď mi pomôcť, takže 3, 2, 1. Toto je dosť zaseknuté. Tu na. Ešte raz. Fajn. No. No, tu len vidím na väznicu. Skôr na tábor. Takže, ale tu je pletivo inak, takže nedostaneme sa. Musíme ísť ďalej. Toto sa zavriem pekne. No. Toto aj keď niekedy fungovalo, tak dneska to už asi nefunguje. O, to je ďalší poklop, poď. Takže skúsime na 3. Raz, 2, 3. Pekne. Poď. Fuj, to smrdí. Wow. Fú, tak tu na nerad by som tu na dlho ostal. Čo? Fuj. Ukáž. Wow. No. Prečo je pokazený ten poklop? A aj keby sa otvoril, no tak moc by som nechcel ho vidieť jeho tvár. Ale ani tento smrad tu neznesiem. Rýchlo poďme niečo nájsť. Ty choď sa pozrieť ďalej a... No, skús. Aj tak to môže byť. A nejde vyliesť. A tam je strážnik, bacha. Zavrel si? Dobre. Tak poďme. Poďme sa držať pravidla pravej ruky, napríklad. Tak to bude ľahšie. Fuj, ja som do toho padol. Fúha, tak to sa ma nedotýkaj. Tak, poďme pravo, stále. Ukáž, tu je nejaký východ. Ja sa pozriem ešte na koniec. Že či tam niečo nie je. Slepa, no. Máš to? Fuj, tu je nejaký chemický odpad. Fúha. Tak tu neviem čo tu robili, ale dosť by ma to zaujímalo, čo tu robili. Poďme preč. Fúha. Tu majú celkom dobre zabezpečené. Bacha tam nebude. Asi otvorené. Strážnik? OK, tak si priprav zbraň. 3. Tak, čakaj, ja otvorím. Už je otvorené. Dobre. Tak 3, 2, 1. Poďme. No. Ani sa nestihol ubrániť. Už začína svítať. Hore sú strážcovia, bacha. Ja by som išiel. Poďme takto naokolo. Môžeme si na chvíľu skryť zbrane. Mám od neho luk. Luk. To je skôr kuša. Ukáž, tu sú nejaké vecičky. Tu majú nejaké laboratórium alebo čo. Tam testovali určite. Poďme sa pozrieť na veže, pre každý prípad. Ja idem z tohto, z toho druhého. Dobre. Rýchlo. Kde otvorí? Pripravím si zbraň. Nie. Skúsim ešte raz. Fajn. Fú. Tieto schody nie sú až také namáhavé. Tak. Radšej budem pripravený. Zomri. Pomoc! No. Co sa stalo? Som tu. Čo? No, jedného som sundal, no.
Ale trošku som s ním prebúral. To tu. Vidím, že silno zápasí. No, bránil sa. Mohli by sme už utiecť konečne. Počkaj. Tak to asi neutečieme. To by sme si zlomili nohy, takže... Poď sem. Fúha. Už tu asi nie sú žiadni strážnici. A keď som dobre počul, tak teraz by mali mať dovolenku niektorí. Poďme tam k tej hore, tam ať zídeme. Fú. Ale pre istotu bežme. Poďme dole. Tak, dobre. Fú. Áno. Podľa mňa by sme sa mali držať cesty. No, poďme tam ať. Cesta bola tam. Pozri sa. Vyzerá to ako vysielačka. Máme vysielačky. Skúška, hej. Takže 1, 2, 3 skúška, prepínam. Počujem. No, dobre. Tak, radšej zase nech beháme s voľnými rukami. Poď, rýchlo. Poď. Rýchlo poza stromy. Ja idem tu na... Si nie som istý, ale... Niekde tu by mala byť chatrč nejaká. Tam je väža. Oh. Vidíš? To je... Vyzerá to ako tá herta, vieš. Čo dáva signály, rádiová väža alebo niečo také. Poď. Na ňu sa mi štierať nechce, popravde. Vidíš, tam je tá chatrč. Kde si? Ja som vyliezol nahoru. Tak viac. Tam si za kopcom, vidím ťa. Poď. Poď sa kúknúť na ten vysielač. No ja mám tak trochu strach z výšok, takže... No, Ja pôjdem. ty choď. Teraz Ja sa pozriem do tejto chatrče. Bez tak skôr či neskôr nás začnú hľadať, keď zistia, že im chýbajú väzni. aj dozorcovia. No, tak nejako. No, je tu jedna posteľ a no, vlastne dve sú tu postele. Mohli by sme tu nejaký čas zotrvať. Čo to tu máme? Dokonca tu sú tu aj nejaké zásoby, je tu nejaká limonáda a plechovka. Dobre. V peci nie je nič. Ešte není. Sa mi krúti. Vidím nejaké mestečko, stade to, nejaký tábor. Mestečko? Ktorým smerom? Tak jak ideš, vidím ťa. Kúkni sa hore, tam. Dočkaj tam na mňa. Počkať. Tu počkám pri tomto tu. Tak to som zvedavý. Možno by nám mohli pomôcť. No, alebo tam budú ďalší. No, uvidíme. Keď to nie sú strážnici alebo polícia. Tam si, stoj na meste. Vidím ťa. A tam si, dobre. Poď sem. Tým smerom tam bolo. Tam tie smerom? Tak poďme. Tam už vidím. O. Tak, poďme tam rýchlo. Že ešte či tam niekto je. Poďme. Berem radšej pušu do ruky. Ja si vezmem sekírku. Ideme, poď. O, Nikto nič. To je voda, nie? je to všetko Musíme to zniete. vybrať. Máme tu vodu, ber si vodu. Jedno tu necháme, kebyže náhodou niekto príde som ti, no, tak ja to vrátim. Lebo tu máš. Mám aj koláč. Pozor, Tu na niečo. Všetko pokazené. Fúha. mám čapicu, Čapicu. ale už taká hnitá. OK. Ja myslím, že mohol by som si ísť trošku pospať, takže... Dobre.